Sú tu opäť Vianoce, ten čas ale letí. Je tu čas radosti a pokoja, čas vianočných stromčekov, z ktorých sa tešia nielen malé deti. Vianoce sú čas, kedy sa snažíme chytiť tú správnu vianočnú náladu, ale nie vždy sa nám to môže podariť. Keď sa zdá byť niečo zložité, netreba sa vzdávať a nechať veci tak. Pamätajte na to, že vždy sú tu ľudia, ktorí vám veľmi radi pomôžu. Strávte Vianoce v kruhu svojich najbližších a vyčajte im veľký úsmev na tvári. Užite si sviatky v rodinnej pohode, nezabúdajte, že prejedanie nie je zdravé a na Silvestra s alkoholom nepreháňajte. V novom roku vám prajeme veľa úspechov, ktoré nie vždy ľahko prídu, ale vraví sa, že trpezlivosť už prináša. Nech nový rok splní vaše priania a anjeli nech vaše cesty chránia. Nech čerti smolu odnesú a choroby stratia vašu adresu. Nech sa starosť všetka zruší a vládne len pokoj v duši. Nech vás láska stále hreje a smutno vám nikdy nie je. Prajme vám veselé Vianoce a šťastný nový rok.